hovorí, že je to tvoj pacient a chce hovoriť len s tebou. Hádanko, vy si nedáte pokoj s tým nosom. Pán doktor, vás zaprisahám, odrežte mi ten nos. O čom hovorí? Chlapci, vy ste ma na čo volali? Vy nevidíte, že tento muž potrebuje pomoc? Že potrebuje niekoho ako Vilma? Alebo zajaca? Ňuf, ňuf? Vy chcete, aby vám doktor Klein... Áno, áno. No čo kukáš? Áno, chce, aby som mu odrezal nos. Ja vám dám aj peniaze, pokojne aj na ruku. Dobre, toto ja naozaj nemám za potreby. O to? Valika, zavolám niekoho kompetentného. Máme ešte kazajky na sklade. Pán doktor, prosím vás, je to otázka života a smrti. Dobre, upokojte sa a vysvetlite nám to. Dievča, ktorá miluje, mi povedalo, že sa jej nebudem páčiť, keď budem mať taký veľký nos. Najlepšie by bolo, keby som si ho celý odfaklil. Že je hrozne veľký. A vy ste to zobrali doslovne. A kde je mantra, podľa nosa spoznám kosa? Môj kos je v poriadku, ale môj nos? No tak sa jej nelúbil. No prúser. Dobre, a zamysleli ste sa niekedy nad tým, že ak vás nemal rada takého, ako vás Pán Boh stvoril, asi to nebola tá pravá? A čo? Ženy sa dávajú preoperovať kvôli mužom, hoci ako, kade, kade. A keď to robí muž, tak čo? Je hneď blázon? Hádanko, hádanko, ja o tom asi niečo viem. Cez tieto ruky prešlo ceckou a nosou až. Ale dá to ako podmienku partnerovi. To je neprípustné. Vtedy nastupuje moja výhrada vo svedomí. Toto. Ona si myslela, že na to nemám gule, ale ja som ochotný. Rozumiete, ja som... Vysvetlite mi, čo ste to splietali o tom, že vy ste Lord Voldemort. No ty vole. Vyprovokoval som toho doktora, chcel som, aby mi rozbil nos. Dúfal som, že potom už nebudete mať na výber a konečne môžem byť s ňou, pán doktor. Pomôžete mi. Dobre, pomôžem. No, ale nos mu neodfiknem. Nájdem vám novú spoločničku. Ale ja inú nechcem. Ale nebojte sa, bude sa vám páčiť. Ona je rovnako šialená ako vy. Volá sa Vilma. Majte sa.